Fasa všakže. Zri na to. Musí ťa to omíňať. S pomyslením, že si to mohol všetko mať. Bez poníženia verejnej mienky to si zaslúžil slavu. Верно, обесценившись летnie. Škótsku whisky gin, alebo objednám Cezarek. Čuj ma, čakal som toto takmer 70 rokov. Rekni mi, čo robí pani kniažnodušnú a ten jej poniatý hotel takými zaujímavými, že sa pre pomoc Boasam Radio Demon stal ctí? Alebo ako sa Paško v 30-ke ocitol v pekle s hodnosťou najmocnejšího vládcu? Odpovedaj, druže. Ні, додана час ніжя заятельствує. Нарекнути не мусим абсолютно ничто. Vážne? Páni, takého vagamundu reči niet. Ale to je tá tvoja maličkosť, no však. Ty dva Тёро мне помогли. Čo trepeš? Nezvonil si sa ani tak. Neustále sa spoliaš na ostatných navokoli. Skýňajú sa po niekom, koho by neomrzeli tie tvoje. Predsa bažím len potichu. Čo? Nechceš, aby som ti pripomenul, ako ubovočko si Prahou po uznaní. V tých časoch sme si boli priamže takmer rovní. Mal si slušné nápady, moc ti rástla, bolo to úchvatné. A obdivoval som ťa. Ale Krinku prešlo v pránu, to som myslel, že som tebe bol... Počkať ako? Inšpirujúci. Si pre mňa inšpiráciou, a to vážne, zamysli sa, moderné mass media v skutočnosti počali rádiom. Čože ťa moje komplimenty nudia? Zdali. Tak, no jasne, pôjdem k veci. Poznáme sa pár rokov však. Pre ľudí sme známi, milujú nás a s tými príchodmi nových vládcov, lenže nezačte s tým. Si sám nový, viem, dobre, ale myslel som viac dopredu, tak ti bude lepšie ma počúvať. Samozrejme, súdruhu, barman, dávaj ešte trochen. Leží mi trochu na srdci, Alastore. Že s tvojou ohromnou mocou a mojím neskutočným vplyvom by sme boli nezastaviteľní, rádio a video. Len my dvaja vládnu z peklu, spolu, ako spolunáležníci. Ty seriózne? Krista boha voxi. A vedel ja, že vieš byť žalostno, ale tako slabo. Čo? Bosaj mi mater. Chceš mahať to tvoje skupinočke a tu je, že sme si rovno. Ale takto, že obrátia pomoc partnerstva, no či ti nie je stydno? Ja veď, no... My súdruh Súdruh v pekle je súdruh zlatík, myslia, že to vieš. No to je Monika. Ten svoj hnev, no tož bolo kôp kratochvíľ. Ty, ale som ti musel kázať ti miesta tvojho nie tak. Šakerná máš. I keď sa neustále spoliaš na ostatných, ako zoždy.